Drep je kráľovský cvik a zaslúži si aj kráľovskú prípravu. Čo je dôležité na začiatku je určite popracovať na mobilite a pohyblivosti členkov, v čom nám pomôže jednoduchý box stretch, kde môžeme využiť aj dodatočnú záťaž v podobe kettlebellu. Nasleduje mobilita bedier za pomoci pigeon stretchu vo vyvýšenej pozícii a vo všetkých rotáciách, alebo ťažšia verzia v ľahu. Pohybový vzor cviku potom nacvičíme opakovaniami v goblet drepe s kettlebellom v rukách, kde vieme taktiež využiť miniband okolo nôh a po ňom vieme ešte zapracovať v spodnej polohe drepu v rôznych smeroch. Pauzované drepy s minibandom poslúžia na ešte väčšiu aktiváciu zadku či abduktorov a otvorenie bedier. Už len nácvik správneho bráničného dýchania v deadbug cviku a pomaly pristupujeme už priamo k tyči, kde ešte ľahkým natiahnutím predĺžime rozsah vo flexii ramena, čo zabezpečí ideálnu bezbolestnú polohu ramen pod váhou. Warm-up série v poradí 8 opakovaní so 40% pracovnej váhy, 4 opakovania so 70% pracovnej váhy a 1 až 2